Smerovky na hajzli, všetci. Prekonali COVID, ľudia, ktorí sa proti covidu zaočkovali a ľudia, ktorí zomreli. Iná možnosť nebude. Ten covid je na to... Ale bez Smerovky, jak pán. Boha. Pohode, chalan. 444. Najrýchlejší dopravný servis. Na sedačku? Tam na tú detku. Ale ja to zavriem. Ešte platia rodičia. Čiže povedzme si, tie štátne školy sú z tohto pohľadu diskriminované. Objekt. Že sa mi darí, ohovárajú ma všetci radi. Ja nechápem, na čo to všetko, aj tak som král najväčší. A to ich všetkých ničí. Král najväčší, a to ich všetkých ničí. Každý na mňa kričí. Jep. Krásne. Pozor na D1 pri Dubnici nad Váhom v smere do Ilavy. Nehody nám pribudli v Bratislave na Bajkalskej. Smerovečky za zadovolenke, čo ja môj také. Buongiorno, gigolo. Aj, aj, gigolo. Aj, aj, gigolo. Aj, aj, gigolo. Opúva sa to tam dať. Tá bola dobrá. Kokos, vyvelo mu tam dobre. Ujo na motorke sa hnieva. No sa hnieva, bodaj by sa nehnieval. Pozri, aký je rozčerte. RO, to je asi Roman. 753. Pozri, aha, už si idú, Čil mu dá kakao. Už si idú sa si dohovoriť. Marian, kde si bol? Troška som sa zdržal. Kde ideš teraz? Idem hore. Idem hore. Idem hore. Idem hore. Hore, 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 hore.
ste natrunčení. Kristallenergie, Kristallenergie, Kristall.